Takže, moji drahí, je to opäť trošku taká nová výzva. Je to aktívna bedňa. Bol tu taký problém, že ako vidíme, je tu USB konektor, ktorý v podstate slúžil ako nabíjací konektor na 5 V. Samozrejme, čo je zvykom u týchto konektorov, je celý vylámaný. Čo bolo najhoršie, že majiteľ pôvodný podľa všetkého sa tu snažil niečo robiť. Je to proste celé poškodené, takže bolo treba urobiť novú vec, taký bypass, ako tu vidíme tieto dva vodiče, ktoré idú na tento konektor okrúhly. Čiže úplne iný druh napája, vodiče boli napojené za tým USB, čiže aby sme vedeli tuto niekde hnedý a biely. Čiže opäť sa obišiel konektor, ktorý už je neopraviteľný. Toľko.